Takže dovolte, dámy a páni, vážení priatelia, aby som sem ku nám na pódium pozval tých, ktorí sa budú uchádzať 10. marca o vašu priazeň, o vaše hlasy, ale najmä tých, ktorými mnohými som mal čest ako predseda Národnej rady, alebo teraz počas opozičného obdobia ako predseda poslaneckého klubu spolupracovať a ktorí, dúfam, sú tí dôveryhodní, ktorí môžu naplniť predstavy o tom, ako by krajina mala byť spravovaná. Dovolte, aby som pozval na pódium Stanka Kubanka, nášho krajského predsedu a zároveň poslanca Národnej rady. Je tu s nami Jožko Buček, poslanec Národnej rady, ktorý bol pravá ruka ministra vnútra Roba Kaliňáka ako štátny tajomník. Maroš Saloň, poslanec Národnej rady zo Starej Ľubovne. No, ako by to bolo neprivítať a nepredstaviť vám dobre známeho Ľuboša Martináka, nášho okresného predsedu a zároveň poslanca Národnej rady a verím, že zostane poslancom Národnej rady, aby mohol prezentovať a presadzovať aj vašu vôľu tu z Medzilaboriec a z celého okolia. A máme tu ďalšieho človeka od nás východu, ktorý pôsobí v Národnej rade, je to náš okresný predseda zo Svidníka, Mikuláš Krajkovič. Pohľad na krásnu ženu niekým dobre padne a my sociálni demokrati radi medzi sebou vždy máme krásne, múdre ženy. Bibka Obrimčáková, bývalá štátna tajomnička na školstve, Ostrovková, poslankyňa Národnej rady. Aby ste si nemysleli, že to bolo len také odbočenie, tak ďalšia dáma, Janka Valová, primátorka Hubeného, poslankyňa Národnej rady. No a vrátime sa opäť k tomu krehkému pohlaviu. Peťo Šuca, poslanec Národnej rady, okresný predseda z Popradu. Michal Lukša, náš okresný zo Sniny. Ďalšia dáma z Prešova, Svetlanka Pavlovičová, ktorá pracuje ako vedúca odboru na Prešovskom samosprávnom kraji. No a je tu s nami ešte Štefan Hreha, bývalý prednosta obvodného úradu a zároveň okresný predseda Smeru sociálnej demokracie vo Vranove. No a na záver ešte jeden reprezentant zo Starej Ľubovne, Peťo Sokol, bývalý prednosta obvodného úradu v Starej Ľubovne a okresný predseda. Dámy a páni, toto sú ľudia, ktorí už nieraz počas svojho pôsobenia, či už ako členovia strany Smer, sociálna demokracia v štruktúrach, ktoré mimochodom sú najstabilnejšie, ak hovoríme o politických stranách na Slovensku z poslaneckého klubu strany Smer, sociálna demokracia počas pôsobenia od roku 2002 neodišiel ani jeden poslanec. Ani raz ste neboli svedkami toho, čomu sa hovorí zmena názoru. Títo ľudia, ktorí pôsobia aj na nižších stranických úrovniach, ale hlavne v Národnej rade, sú spoľahlivými reprezentantmi a presadzovateľmi nášho sociálno-demokratického programu. Dúfam, že si zaslúžia vašu priazeň a že to aj 10. marca uvidíme na počte hlasov, ktoré dostanú. Ďakujem pekne. Dámy a páni, odporúčam vám zapamätať si tieto tváre a tieto mená. Ja pevne dúfam, tak ako povedal pán podpredseda Pavol Paška, že po 10. marci ich budeme vídať v Národnej rade Slovenskej republiky. Dovolte na záver pozvať človeka, ktorý zohráva aj z pohľadu pôsobenia nielen strany Smer sociálna demokracia, ale hlavne z pohľadu ľudí, ktorí žijú v Prešovskom kraji, a zdá tú najvýznamnejšiu úlohu predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Peter Chudík. Dámy a páni, priatelia, ja nemôžem nevyužiť túto príležitosť, aby sme si trošku nesadli a nehovorili na rôzne a neporozprávali sa na rôzne témy.
Pán Paťko, využijem to, že máte v rukách mikrofón, takže moja prvá otázka bude smerovať na vás. Pán Paťko, jedným z pilierov programu, s ktorým prestupuje strana Smer sociálna demokracia pred voliča, sú európske hodnoty. A vy sa európskym hodnotám venujete v princípe dlhodobo. Ako predseda parlamentu ste sa pravidelne stretávali so svojimi kolegami z mnohých európskych krajín. Prečo práve európske hodnoty sú také dôležité? Viete, ľudia ešte stále dnes, aj po 20 rokoch, odkedy, a bude to 20 rokov od vzniku samostatného Slovenska, ako keby tak trošku spomínali na ten november 89, kedy určite hovorili áno v zásadnej zmene aj kvôli tomu, že tak trošku poškulovali po tej kvalite života na západe. Už vtedy bolo dostatok informácií o tom, ako žijú ľudia v Nemecku, Francúzsku, vo vyspelých krajinách. A potom napriek tomu, že sme sa stali členmi Európskej únie, prišlo tak trošku sklamanie. Ale to sklamanie, bohužiaľ, nie je výsledkom toho, že by modely, ktoré fungujú v západných krajinách, neboli atraktívne, ale vychádza z toho, že na Slovensku sa nepodarilo zaviesť do života to, čo sa hovorí európsky sociálny model, model založený na hodnote solidarity, tej solidarity, kde je jednoducho normálne, aby silný pomáhal slabšiemu, alebo aby sa ten bohatý trošku podelil s tým chudobným. Na to sme mali všetko príliš krátky čas v rokoch 2006 až 2010, kedy po prvýkrát vlastne vládla sociálna demokracia na Slovensku. Aj preto je Smer sociálna demokracia od začiatku veľmi proevropský, pretože chceme, aby na Slovensku bol spravodlivý sociálny štát, tak ako ho poznáme z niektorých našich partnerských krajín Európskej únie. Podporili sme referendum, podporili sme Schengen. Tuto Robo Kaliňák by mohol rozprávať dlhé a dlhé hodiny o tom, koľko starostí a koľko problémov musel vyriešiť, aby vôbec sme mohli vstúpiť do šengenského priestoru, aby ľudia, najmä mladí ľudia, mohli cestovať po celej Európe krížom krážom. Potom Lisabonská zmluva, no a o Evre ani nebudem hovoriť. Nakoniec tá jeseň minulého roka bola opäť veľmi pre Smer sociálnu demokraciu dramatická a doslova do písmena zraky celého sveta sa upierali na poslancov klubu Smeru sociálnej demokracie v Národnej rade, čo urobia. Či zdvihnú ruku za stabilitu svetového finančného systému, za stabilitu eura, keďže pravicová koalícia nebola schopná zabezpečiť ratifikáciu toho, čomu sa hovorí euroval. Toľko štábov televíznych z celého sveta som nevidel v živote v Bratislave ani na balkóne Národnej rady, ako v ten večer, kedy Smer sociálna demokracia podržal Slovensko ako dôveryhodného partnera, ako stabilnú krajinu. Aj preto je pre nás jednoducho budúcnosť v Európe, budúcnosť Evre a hľadajme to, čo nás spája, a nie to, čo nás rozdeľuje. Ja si myslím, že tieto slova si zaslúžia iba potlesk. Ak dovolíte, obrátim sa teraz na pána Kaliňáka. Nech sa páči, pán Kaliňák. Ako už hovoril pán Paťko, vy ste v rokoch 2006-2010 mali na starosti v princípe bezpečnosť ľudí. Hovorím to správne. A v programe hovoríte o štáte, ktorý chráni občanov, o štáte, ktorý zasahuje a o štáte, ktorý reguluje. Teda, jednoduchá otázka, ako by štát občana chrániť mal? Ďakujem pekne a ešte raz zaželám pekný večer, lebo sme sa nemali možnosť ani osobne pozdraviť. Samozrejme, nie je všetko o tom, či je dostatok policajtov, alebo či hasiči, tak ako tu v Medzilaborciach, majú nové záchranárske auto, aby boli vždy načas tam, keď je niekto v ohrození života. Ale myslíme predovšetkým na to, že štát má chrániť ľudí tam, kde si nedokážu sami individuálne pomôcť. My dnes pred vás nepristupujeme ako niečo, čo by ste nepoznali a rozhodne už nepristupujeme s tým, že by sme niečo chceli sľubovať. Vy ste nás zažili 4 roky, viete, ako často sme chodili aj sem do Medzilaboriec, že sme tu nie iba pred voľbami, že sme tu boli pravidelne mnohí a minimálne za to obdobie, čo som bol ministrom, ale aj potom veľakrát. Mnohými z vás sa osobne poznáme, ale tá ochrana pre mňa je najpodstatnejšia v tom, že si zaspomínate, tak počas 4 rokov vlády Roberta Fica sa podarilo, aby ceny energii ostali stabilné, aby nerastli. A to sa nestalo len preto, že chceli veľké plynárenské firmy alebo
elektrárne držať také ceny, ale bol to dennodenný súboj, ktorý zvládal buď premiér Robert Fico, alebo vtedajší minister hospodárstva Ľubomír Jahňátek s týmito monopolmi, a každý mesiac, kedy žiadali zvýšenie cien, tak sa naťahovali a nakoniec to dopadlo tak, že dokázal štát uchrániť ceny energií na všetkých úrovniach. A to sa netýka samozrejme len obyvateľov Medzilaborec, ale celého Slovenska, lebo tak musí bohužiaľ vláda pristupovať k tomu, že musí chrániť celé územie. Rovnako tak, tá ochranárska funkcia platí aj v tom, že pokiaľ dnes máme nový zákonník práce, kde Michal, doterajší minister práce a sociálnych vecí, hovorí, že tento zákonník práce prinesie 10 000 pracovných miest, aj do tých najodláhlejších regiónov. Sami viete, aká je realita, máme najvyššiu nezamestnanosť za posledných 8 rokov a zákonník práce taký, že je možné kedykoľvek kohokoľvek vyhodiť, nútiť do práce nadčas, bez toho, aby mu za to poriadne zaplatili a podobne. To je tiež tá ochranárska funkcia, kde štát musí cestou zákonníka práce ľudí chrániť, lebo viete veľmi dobre, že nikto sa so zamestnávateľom nedohodne, len tak jednoducho, pokiaľ zamestnávateľ sám nechce, určite nebudete mať ani vyšší plat, ani viacej dovolenky, ani nič podobné. Čiže to sú veci, ktoré musia byť garantované v zákonníku práce a to je to, čo sme garantovali a aj hneď po voľbách v roku 2006 sme ten zákonník práce zmenili a 4 roky bol pokoj, teraz sa znovu vrátili k tým veciam, kedy je zákonník práce v prospech zamestnávateľov a myslím si, že tí, ktorí sú tými, ktorí trpia, sú práve zamestnanci. Ale vrátim sa ešte k jednej veci, aby sme si tak trochu zaspomínali a povedali, že naozaj smer nechodí pred voľbami medzi ľudí. Teraz sme tu preto, aby ste spoznali aj našich kandidátov, ale že chodievame a robíme rozhodnutia hneď po voľbách, nie len preto, aby sme sa pred voľbami zapáčili. Možno si nebudete už ani pamätať, ale veď to ani nie je vaša úloha, že keď sme pred voľbami v roku 2006 hovorili o zrušení poplatkov v zdravotníctve, pretože všetci poctivo robíte a odvádzate si svoje zdravotné poistenie a nie je dôvod na to, aby ste akúkoľvek korunu dávali lekárom navyše, tak sme to zrušili hneď po voľbách. Nečakali sme až pred voľby, aby sme boli pekní, ale zrušili sme to hneď. A možno, že v roku 2010 si ani nikto nepamätal, kto vlastne tieto poplatky zaviedol a možno si už mnohí ani nepamätali, že nejaké poplatky v zdravotníctve boli. Takisto platí, že keď sme hovorili o tom, že chceme trochu viacej pomôcť dôchodcom, pretože to nie je možné urobiť skokovito, ale aspoň tak trochu pred Vianocami, aby mohli možno niečo z takého príspevku kúpiť vnúčatám. A zavádzali sme v roku 2006-2007 vianočný dôchodok. Tak pred voľbami v roku 2010 si už pravdepodobne málo kto pamätal, že kto to zaviedol. A dokonca ešte aj vtedy pravicová vláda, ktorá to tak intenzívne kritizovala, našťastie ho nezrušila. Vidíte, to vianočný príspevok vydržal až dodnes. Možno si naozaj nikto nepamätá, že to ešte zaviedol Robert Fico v roku 2007, ale to nie je podstatné, že kto to zaviedol. Podstatné je, že vlastne ten sľub sa vykonal hneď po voľbách a nečakalo sa 4 roky, aby pred voľbami sa niekto ukazoval pekne. Čiže to je princíp, na ktorom Smer funguje a ktorý vy veľmi dobre poznáte. A viete veľmi dobre, že či už keď vláda zasedala v regióne v roku 2007, tuším, tak sa snažila mnohé veci napraviť, ale toto bude naša úloha aj po voľbách. Všetci chceme byť v tých regiónoch, aby tam, kde je situácia najhoršia, sa dali veci zlepšovať. Ešte také dve vety priamo k vám, Medzilaborčanom. Naozaj mi povedzte, kedy naposledy mala nejaká politická strana zástupcov z tohto regiónu v parlamente, tak ako v Smere? Videli ste poslanca Národnej rady, ktorý dneska je za Medzilaborce, za Svidník, za Stropkov, jednoducho za regióny, ktoré zvyčajne svojich zástupcov v parlamente nemajú. Na to som mimoriadne pyšný ako človek, ktorý má korene tiež v tomto regióne. A druhá vec ešte platí, že naozaj títo ľudia práve budú všetky tie návrhy premietať práve do tej Bratislavy. Lebo jednoducho máme taký pocit, že nie je možné, aby v Medzilaborciach aj v Bratislave platili rovnaké dane, rovnaké odvody, rovnaké náklady, keď vieme, že ten život tuto je jeden z najťažších. A napriek tomu možno sa vám to nebude chcieť veriť, ale dlho sme si všetci mysleli a dlho všetci hovorili, že ten východ a osobitne tie najkrajnejšie okresy Svidník, Stropkov, Medzilaborce patria k najchudobnejším. Myslím si, že v tých rokoch 2006-2010 sa podarili nejaké veci urobiť, nie nejaké klokanie skoky, ale tie krôčiky to určite boli, pretože teraz aj v otázke nezamestnanosti, aj v otázke životnej úrovne sa dostal naozaj na posledné miesta už práve región Banskej Bystrice, Revúca, Jelšava a tieto regióny, kedy už sa podarilo trošku ten východ viacej potiahnuť a verím, že spoločnými silami sa nám to po marci, 10. marci, sa nám to spolu podarí urobiť ešte lepšie. Ďakujem vám veľmi pekne. Robert Kalina. Pán Kurík. Pán
Pekný, ja som veľmi rád, že pán Paška vás pozval sa na pódium. Z nových dôvodov jeden z nich je ten, že no, sme tu štyria sympatickí, nie len traja. Pán Chudík, vy ste predsedom Prešovského samosprávneho kraja, mimochodom najväčšieho z krajov, z 8 krajov Slovenska, vlastne od jeho kreovania. Vy sa s problémami bežných ľudí v tomto regióne stretávate prakticky každý deň a riešite ich všetky tieto veci, alebo im pomáhate riešiť. Moja otázka preto bude v princípe veľmi jednoduchá. Domnívate sa, a myslím, že vy to potvrdíte, že musí pri riešení problémov ľudí byť vzájomná spolupráca, štát, regionálna samospráva? Takže dobrý večer. Samozrejme, že tá spolupráca je veľmi nutná, lebo ináč ani to nejde, lebo v podstate tak štátna správa, ako je samospráva, či už regionálna, alebo miestna, spravuje verejné peniaze. A v podstate našou úlohou je v rámci legislatívy robiť to, čo máme. Takisto je štát, takisto je miestna samospráva. A ja vám musím všetkým povedať, a asi ma aj už trošku viac poznáte, ako to bolo v roku 2002. Tento región mi trošku prirastol ku srdci. A postavil som si tu na aj chalupu. Takže poznám tento kraj tu na veľmi dobre, že práve vláda Roberta Fica v roku 2006 až 2010 najviac mala na srdci práve to, ako žijú ľudia tu na severovýchode Slovenska. A dôvodom, alebo dôkazom toho je to, že napríklad zasadala tu na vláda v Prešovskom kraji 4 krát. Vo Svidníku, v Staroľubovni, v Humennom a v Poprade. A ja som presvedčený, že tomu tak bude aj teraz, keď premiérom bude po 10. marci Robert Fico. A že práve na týchto zasadnutiach sa budú riešiť konkrétne veci, konkrétnych problémov, ktoré tu na severovýchode Slovenska, v Prešovskom regióne máme. To predtým nikdy nebolo, napríklad rok 2002 až 2006, kedy sme sa ako župani stretli s premiérom Mikulášom Dzurindom raz. Za to obdobie 2006-2010 sme sa pravidelne stretávali s premiérom, pravidelne sme sa stretávali s ministrami, aj tu s Robkom Kaliňákom, aj s predsedom Národnej rady Pálom Paškom a riešili sme tieto veci, ktoré máme na starosti. Ja som presvedčený, že to je nutné a som presvedčený aj to, čo som hovoril, že Slovensko teraz potrebuje stabilnú vládu a stabilnú vládu nevie nikto zagarantovať toho času, možno bohužiaľ, možno chvála Bohu, okrem Smeru. A som presvedčený, že práve predseda strany Robo Fico, tu na ďalší páni podpredsedovia a všetci, ktorí sú v Smere, sú za rokov toho, aby tu sa nám žilo trošku lepšie. Predseda Prešovského samosprávneho kraja Peter Chudík. Pán Paška. Stabilita, istoty, solidarita. Sú to dôvody, pre ktoré asi zrejme treba ísť voliť, lebo počujeme aj hlasy o tom, že načo a netreba. Zrejme tieto tri dôvody sú dostatočnými na to, aby 10. marca sme k volebným urnám išli. Ešte predtým, no samozrejme áno, a dúfam, že už na úvod som to povedal veľmi jasne, ale predtým, kým ukončíme toto naše stretnutie a tento náš rozhovor, by som predsa len zmienil niečo, čo je neuveriteľne dôležité práve pre tú stabilitu a fungovanie krajiny, a to je sociálny dialog. Viete, jednoducho, zdá sa to ako taký prázdny pojem, ale za tým, ak robíte a spravujete krajinu zodpovedne, je množstvo času, ktoré musíte stráviť vyjednávaním, rozhovormi a počúvaním predstaviteľov rôznych skupín, ktorý každý má nejaký svoj záujem a chce ho presadiť. Ak to nerobíte, je to chaos, aký vidíme na Slovensku. Viete, keď 100 000 ľudí podpíše petíciu zdravotných sestier a oni prídu za predsedom parlamentu, bol to pán Sulík vtedy, do Bratislavy odovzdať ju v zmysle svojho ústavného práva a on im povie, že si urobili výlet do Bratislavy, tak sa nečudujme, že sestričky nie sú v ambulanciách, ale sú naštvané a bojujú za svoje práva. Ak nie je sociálny dialog na úrovni odbory a vláda,
tak sa nečudujme, že štrajkujú železničiari a že nefunguje doprava. Ak nie je sociálny dialog na úrovni vláda, odbory a lekári, tak sa potom nečudujme, že mesiace sa ľudia na Slovensku báli o to, či nájdu svojho lekára v ambulancii a či ak budú potrebovať zdravotnú starostlivosť, niekoho v tej nemocnici nájdu. Jednoducho, základným predpokladom pre stabilitu je, aby vláda a predstavitelia výkonu štátnej moci viedli permanentný sociálny dialog. A to je aj naša vízia. Robili sme to aj v rokoch 2008-2009, kedy na Slovensko dopadli veľmi tvrdé dopady hospodárskej krízy a finančnej krízy a premiér Robert Fico zriadil radu pre krízu, kde boli všetci. Boli tam odborári, boli tam zamestnávateľia, boli tam finančníci, boli tam živnostníci, bola tam regionálna samospráva, bola tam miestna samospráva, jednoducho boli tam predstavitelia opozície a ani jedno rozhodnutie, ktoré sa bytostne týkalo občanov na Slovensku, sa neprijímalo len tak niekde v zákulisi alebo v kanceláriách úradu vlády, ale boli to rozhodnutia na základe širokého sociálneho dialógu. A my sme presvedčení, keďže určite Slovensko nečakajú zlaté časy, pretože svetová hospodárska finančná kríza stále dopadá na svet, že musíme tento sociálny dialóg dokonca rozšíriť. A že po voľbách, ak dostaneme od vás mandát, musíme prizvať dokonca aj cirkvi, musíme prizvať každého, kto má svoju mieru vplyvu, aby sme mohli počúvať, ako zodpovedne príjmať riešenie a ako skvalitniť jednak život ľudí, ale hlavne ako prejsť tými relatívne zložitými, ťažkými časmi, čo najmenšími dopadmi na vás, na bežných ľudí. A teraz tej stabilite, viete, teraz vás strašia jedna strana, dominantná strana, čo bude, ako bude. No, my za to nemôžeme, že od stredu do prava existuje množstvo politických subjektov, ktoré roky nie sú schopné programovo a ideovo upútať ľudí na Slovensku. Taká je demokracia. Ale pôjdem len trošku do histórie a určite niektoré mená budete poznať. A všade tam, kde boli silné strany, a jedno, či boli socialistického typu, sociálno-demokratického typu, alebo to boli kresťanské strany, alebo to boli konzervatívne strany, či v Nemecku, či vo Francúzsku, alebo vo vyspelých krajinách, kde bola silná strana, ktorá mala na čele silného lídra. Zoberme si v Nemecku od Willyho Brandta, Helmuta Schmidta, Helmuta Kohla, Gerharda Schrödera, alebo v Francúzsku François Mitterrand, Jacques Chirac, Talianska, mohol by som menovať, v Anglicku Maggie Thatcher, teraz beží film o Železnej lady, konzervatívna politička, ale aj Tony Blair, sociálno-demokratický politik. Silný líder, silná, fungujúca, stabilná strana, kľudne, spokojne fungujúca krajina s kvalitnou úrovňou života pre ľudí. Aj preto sa pripájam k Petrovi Chudíkovi. Smer sociálna demokracia je dnes takýmto silným, stabilným subjektom a Robert Fico je ten líder, na ktorého sa dá spoľahnúť. Ďakujem. Ďakujem vám, páni. Ďakujem vám veľmi pekne. Podpredsedovia strany Smer sociálna demokracia Pavol Paška, Robert Kaliňák a predseda Prešovského samosprávneho kraja Peter Chudík.